Ešte to chvíľočku potrvá. Raz. Vytiahnite mi tento mikrofón dopredu. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4. Raz. Je to vytiahnuté vpredu? Tuto hra dobre vzadu. Daj tam na to echo, 440 milisekúnd echo. Raz. Áno, musíme spraviť ešte zvukovú skúšku. Tak to býva na festivaloch, že zvukovky sú potrebné. Raz. Pohraj sa s tým echom. Raz. Daj ho bližšie, je ďaleko. Raz. Aby bolo tesne za tým. Raz. Dobre. Raz. A daj tam ešte jednu alebo dve opakovačky. Raz. OK. To isté potom aj na tento stredný mikrofón, na ten hlavný mikrofón vedľa. A teraz spravíme kláves. Raz. Ide ten stredný mikrofón. Dobre, skús. Raz. Dobre, kláves mi dá tu do odposluchu sem. Kláves sem do odposluchu. Ešte trošku. Teraz je dobre. Najlepšia technička, nátoč mi tie odposluchy trošku na mňa. Ale nie podobne, daj trošku tam. Teraz je to dobre. Ešte trošku ten kláves silnejšie. Raz, 2, 3, 4. Ešte pomer klavír spev. Raz, 2, 3, 4. Dnes mám randy so svojím mestom. Je to OK. Ešte musíme nazvučiť. Áno, to bude hrať veľmi dobre. Správame ešte kvalitne gitaru. Správame gitaru. Hrajte sa ešte s tou gitarou tam vpredu. Frekvenčne musí byť dobrá tá gitara, musí byť počuť každý riff. A ešte mi daj trošku aj spredu gitaru do odposluchu. Nech som obklopený z každej strany gitarou. Zo všetkých strán, ja to mám rád. Gitaru aj do odposluchu, no. Áno, je tam, OK. Je tam. Veľa gitary, veľa basov. No, čo robí frekvenčne tá gitara? Dobre, OK. Ešte potrebujem spev, aby bol dobre frekvenčne spravený. Raz, 2, 3, 4. Raz, 2, 3, 4.